Môžem sa vás pýtať? Áno. Že keby som, iba čisto teoreticky, keby som váš frajer, že ktoré z týchto trinsiek by ste mi kúpili na Vianoce? Tu sa blížia Vianoce. Ja by som ich tak kúpila. Nie. Tak pozrite sa na môj štýl, hej? Také trošku špinavé, ale... To vôbec nie, to ani nemám čisté ako pohode. Na to, akože ale si týchto konkrétne, alebo sú hoci ktorých? Hoci ktorých. Aj máte niekde také krimináty, ktoré sú také? Nemám, ja by som to nehol na vás. Taký moment prekvapenia, hej, že keby sme to... Skúška je dosť na mňa veľká. No. Čempión není dobrý. Ako ja som čempión, to je jasné, ale no som. Môžem sa spýtať, či to je váš frajer? Nie, kolega. Dobre, to sa mi uľavilo, lebo sa tak pozeral. Nie, to je kolega. Ja len, že on nevie. Ak ja, lebo hodí si hoci, to myslíš, či to je frajer. Áno, tak sa zoznáme, ja som Kamil. Natália, teším Teším ma, a mňa. No, dobre, nechajme to tak. Tak mi napadlo, že či by si mi dala e-mail. Zlodný si, ale mám priateľa 10 rokov a 11-ročného syna a 13-ročnú nevlastnú dceru, takže to už bola ťažko, no. Dobre, ale myslel som to úprimne. Jasné.